Vítajte pri novom videu, kde sa zase budeme zaoberať alkoholizmom, je to téma, ktorú máme v rámci mesiaca júl, a postupom času pôjdeme k tomu, čo chcem dneska čítať, čo chcem vám povedať v rámci toho dlhšieho odseku. Takže uvidíme, za koľko to stihnem. Môj odhad je do 10 minút, možno, že to bude trvať viac ako 10 minút, ale uvidíme, ako sa s tým vysporiadame. Na začiatok vás poprosím urobiť dva významné kroky. Prvým krokom je dať odber na kanál Strom poznania, to je to tlačidlo dole pod videom. Väčšina ľudí to neurobi, urob to teraz, pretože je to dôležité pre teba, pre každého, koho poznáš, pretože iba takto sa dozvieš novinky, ktoré sa inde nedozvieš. Takže zakliknite potom to slovičko odoberať pod videom a v rámci Facebooku si načuknite skupinu Príbehy FB, kde sa staňte členmi, kde môžete voľne komunikovať so mnou, ale s ostatnými členmi skupiny Príbehy FB. Takže toto je úvodík. Môžeme sa presunúť k tomu, čo budeme dnes čítať. Takže stále sa moceme v tejto knihe dejiny písané vodkou a postupom času, tak ako nám to čas dovolí, sa budem venovať aj slovenskému pitiu alkoholu. Uvidíme, či to stihnem. Ja by som bol rád, keby to stihnem ten posledný júlový týždeň, takže uvidíme, čo sa ako podarí a čo ako bude mať priestor v rámci kanálu Strom poznania. Takže poďme si to prečítať. Z tejto partie kamarátov z mokrej štvrte, pestrej z mesky vážených regentov, spoločníkov, mladých dôstojníkov a zahraničných dobrodruhov sa vytvorila Petrova bláznivá pijanská prostopašná družina, ktorá sa otvorene vysmievala tradíciám a manierizmu cárskeho dvora. Naozaj mnoho z Petrových roztopašníkov z veselej kumpánie cudzincov, vojakov nižšieho pôvodu by sa nikdy za tradičný dvor nedostalo. Či už išlo o cárske rezidencie v Preobraženskom, o Lefortov hostinec v nemeckej štvrti, alebo o šlachtické sídla v Moskve a neskôr v Sankt-Peterburgu. Táto veselá kumpánia sprevádzala Petra na každom kroku, kde sa pilo, hodovalo a hýrilo, čo vyvolalo zdesenie u ruských konzervatívcov. Typická opilecká hostina na falošnom dvore sa začínala okolo poludnia a často trvala celé dni. Keď mal Peter dobrú náladu, rád videl svojich priateľov opitých, slabé povahy sa tu považovali za podozrivé a strácali cárovú priazeň. Petrové prípitky sa začali okamžite. Najprv vodkou, potom prišli na rad rundy silného vína a anglického piva, ktoré sa podávali v masívnych pohároch, aby sa každý host dostal do nálady ešte pred podávaním polievky. Postupne ako alkohol rozvezoval jazyk, hodujúci prednášali čoraz veľkolepšie preslovy, sprevádzané nekonečným pripíjaním, trúbením fanfár a delostreleckými salvami, ktoré prehlušovali prevolávanie a búchanie pestiami rozgúraženého davu. Vytrvalejší pijani v priebehu noci oslavovali po izbách plných chrápajúcich tiel s moreným alkoholom, zatiaľ čo spiaci sa oddychu po oddychu vrátili znovu k pitiu a hodovaniu. V snahe zosmiešniť ceremónie a tituly na tradičnom dvore si cár Peter pre svoju maškarádu na novom falošnom dvore vymyslel zásady správania sa, pričom zašiel až tak ďaleko,
že osobne zbil svojho najdražšieho Alekšašu Menšikova, že si zabudol pred tancom odpásať šablu. Najobávanejším trestom však bol veľký orol, šlo o masívnu zdobenú času s obojstranným úchopom, do ktorej sa nalial 1,5 litra vodky. Povinnosťou potrestaného bolo vypiť to do kvapky. Mnoho vážených hodnostárov z cudziny alebo urodzených dám sa hrozo sledovalo, ako po dorazení veľkého orla opité služobníctvo ťaha svojich pánov z hostiny na mol spitých domov. V priebehu premeny opileckého bratstva na falošný dvor bolo mnoho prezývok, ktoré Peter vymyslel pre svojich spoločníkov pozdvihnutím na úroveň titulov na základe služby v Preobžarenskom. Pri hre na manévre v Petrovej mladosti obvykle bojovala nepriateľská armáda vedená bojárom Ivanom Buturlinom proti obrancom pevnosti zvanej Presburg, vedeným kniežaťom Fiodrom Romodanovským, strašným a krutým pijánom, ktorý sa stal jedným z najdôverenejších Petrových spoločníkov. V súvislosti Peter premenoval Buturlina na poľského kráľa Romodanovského sa stal král Presburgu, či neskôr princ Cézar. Prezývky sa dostali dokonca aj do oficiálnej korešpondencie, keď Peter vo svojich listoch tituloval Romodanovského ako vaša výsosť alebo môj pane králu a často ich podpisoval ako váš spojenec a večný otrok Peter. Takže vidíme, že to opojenie alkoholizmom sa rozvírilo aj v Rusku, čiže môžeme si všímať tieto informácie, ktoré som tu pred vás preniesol z tejto knihy, ktorú vidíte vy na vašich obrazovkách. Takže vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.